Pane Ježišu, ja ti ďakujem aj za dnešné ráno. Ďakujem ti za to, že sme mohli vstať, Pane. Ďakujeme ti za počasie. Ďakujeme ti, že ty chceš nám dnes hovoriť. Ja sa modlím, Pane, aby si nám otvoril naše srdce, Pane, aby sme mohli prijať to, čo ty chceš nám povedať. Ďakujem ti, Pane, za to, že si tu prítomný a že my môžeme cítiť tvoju blízkosť a tvoju prítomnosť. Amen. Celý týždeň rozprávame, viete, akú tému máme tábora? Charakter. Je to dosť taká náročná téma, pretože keď máme také príjemné situácie, tak náš charakter je jasný, nie? Sme takí príjemní, usmievame sa, všetko ide, jak má. Ale zrazu, keď prídu nejaké také vážnejšie situácie, tak vtedy sa ukáže náš charakter. Keď niekto niečo zlé robí, tak my ideme ešte, natlačíme na neho bez toho, aby sme ho možno objali alebo boli tam pri ňom. A jeden veršik chcem z 1. Timotej 4.12. My sme sa ho učili na mládeži, takže verím, že naša vodonož ho bude vedieť. Nikto nech tebou nepohrdá pre tvoju mladosť. Ty sa však staň pre veriacich vzorom v reči, v správaní, v láske, vo viere a mravnej čistote. Takže toto je ako keby celá definícia charakteru. Máme sa správať v reči, v láske, vo viere a v mravnej čistote, tak ako chce Pán. A ja sa teším, že dnes je medzi nami Štefan, lebo verím, že asi nejakých tých pár kilometrov urobil, aby bol dnes s nami. A verím, že to, čo Pán mu dal na srdce, to bude pre nás požehnaním, pretože urobil nejakú tú diaľku a pretože my sme tu a budeme potrebovať počuť to, čo on nám povie, teda Boh cez neho. Takže Štefan, ďakujeme, že si prišiel a verím, že to, čo máš pre nás, bude to najlepšie. Dobre, super. Takže dobré ráno všetkým vám. Tabulu mi presun. Tabulu? Nie? To môžeš, tabulu mi len presunte. Dobre, prepáč. Tu ju presunte. Tak, tu ju dajte. Ďakujem. Hej. Taká komunikácia býva. Hej. Rozumieme, že nerozumieme a potom robíme niečo úplne inak. Ale dobre, vďaka Bohu. Som rád, že z milosti Božej môžem byť s vami. Som rád, že mám tú výsadu zdieľať sa s vami z Božieho slova. A nechcem zabudnúť na začiatku, vám chcem odozdať pozdravy z Puchova, z Trenčína, z Levíc, taktiež od mojej manželky, od našej rodiny. Tak verím, že Pán Ježiš bol s vami, bude dnes s nami. A preto vás chcem poprosiť, aby ste naladili svoje uši. Poďte dovnútra, môžete? Aha, ty prekladáš, dobre. Aby ste naladili svoje uši, aby ste počuli a aby ste naladili svoje srdce, aby ste rozumeli, lebo ušami počujeme a ak naladíme rozum, tak aj rozumieme niečo, ale aby sa zmenil náš život, potrebujeme to posunúť do srdca. He? A o to vás chcem poprosiť. A ja sa budem zdieľať s Božím slovom aj s tou podstatou, o ktorej ste hovorili, charakterom. Ale chcem vám povedať, že charakter sa nemení cez noc, alebo takto. He? Takže ani neočakávam, že dnes sa zmeníš, alebo zmení sa tvoj charakter. Ale očakávam to a verím to, ak ste úprimní a Boh ku vám bude hovoriť a vy zareagujete, že sa uvoľní Božia moc, ktorá je v Božom slove a Svetom duchu do vášho života a nastane posun, nastane zmena. A to očakávam a verím, že ste aj vy na to pripravení. Zrozumiteľné? Super. Je tu niekto, kto ma nepozná, kto neviete, kto som? Hej? Áno, dobre. Je tu pár, my sa poznáme. Dobre. Pre vás, ktorí ma nepoznáte, volám sa Štefan. Hej?
Martin, prosím ťa, urob svoju službu. Hej? A poznám v Božom slove jedného Štefana, hej? Ktorý taktiež kázal Božie slovo ako ja, hej? Ale neskončil dobre. Hej? Viete, čo sa stalo s ním? Hej? Ukameňovali. Ja sa volám Štefán, hej? A nechcem takto skončiť. Hej? A preto kdekoľvek idem, rozdávam cukríky. Hej? Som Štefan, ktorého ešte neukameňovali a verím, že sa to nestane ani na tomto tábore. Hej? Takže vás chcem poprosiť, hej, aby ste si zobrali cukrík, hej, všetci. Martin, ty sa postaraj, aby všetci mali cukrík. Hej? Hej? A ten cukrík slúži na to, aby ste, ak sa vám náhodou niečo nebude páčiť, nebude sa vám ľúbiť, tento stĺp mi zavadzia, vy ste sa tam zašili, hej, tam máte zašívareň, nejako nevidím vás, hej, chcem vás vidieť, hej, takže sa budem pohybovať, hej, alebo sa presunte tu, alebo ja neviem ako, hej, vás vidím tu, ale tých nevidím, tam stĺp mi prekáža, hej. Takže, ak náhodou sa niekomu niečo nebude páčiť, hej, a budete na mňa napálení, nahnevaní a budete mať také pokušenie, že chcete hodiť do mňa kameň, hej? Dobre? Takže dal som vám cukrík. Máte všetci? Ešte tu vpredu nemajú. Títo sú dôležití, sú najbližšie. A dal som vám cukrík, hej? Takže hoďte do mňa cukrík a ja budem vedieť, že niečo nie je v poriadku, že mám utekať domov. Hej? Mám 1 manželku a 4 deti a 6 vnúčat a oni chcú, aby sme sa vrátili bezpečne domov. Takže Martin sa postaral o to, aby to tak bolo. Druhú vec, ktorú mám pre vás, a vy, ktorí ma poznáte, viete, že kdekoľvek idem, všade pozbudzujem ľudí, aby hovorili o Pánovi. Toto, čo vám dám, je slovenské evanjelium Pána Ježiša Krista. Mnohí z vás ho máte, ale ja vás chcem poprosiť. Martin, máš službu? Teraz? Hej. Áno, dobre. Hej, nech sa páči, môžeš rozdávať, hej. Vieme, že v Božom slove sú napísané 4 evanjelia, hej? Ale v skutočnosti nie sú to 4 životy Pána Ježiša, len jeden, hej? Tak? Dobre? Hej? Takže tí, ktorí sa snažili a rozmýšľajú tak, ako my rozmýšľame, tak chronologicky od začiatku až do konca, vidíte, že v Evanjeliu Matúša, Marka a Lukáša sa veci opakujú, tak čistý život Pána Ježiša, ako my rozmýšľame, dali, hej? A toto vám chcem zanechať. Ak ste náhodou už dostali odo mňa, hej, nemyslíte si, že vám chcem tak dávať veľa, máte to pre toho, za koho sa modlíte a komu máte poslúžiť, aby bol zachránený a spasený. Je to dosť veľké, aby vám to pripomenal. Niekde si to dajte pred zrkadlo, keď ráno stávate, aby ste to videli. Dnes mám druhým hovoriť o Pánovi. Hej? Dobre? Môže byť? Dobre, super. Máš pre všetkých? No bude. Dobre. Takže môžeme začať. Hovoríme o charaktere. Hovoríme o dôležitosti charakteru, hej? Ale ak chceme hovoriť o charaktere, ak chceme rozumieť, o čom charakter je, tak potrebujeme sa vrátiť na začiatok a potrebujeme dnes si vysvetliť základnú jednu vec. Kto je človek? Hej? Kto je človek? A my vieme prvú oblasť, kto je človek. Človek je milované Božie stvorenie. Je tu Boh a je tu človek, ktorého Boh stvoril. Dnes máme rôzne teórie o tom, čo je človek. Hej? A kto je človek? Hej? Ak ste trochu len zorientovaní v tom, čo sa deje, dnes v tomto humanizme máme tendenciu, že človek je Boh. Hej? Že človek má
právomoci Božie, stvoriteľské. A ak to zoberieme do kresťanského kontextu, hej, sú ultracharizmatické smery, ktoré hovoria, to, čo ty povieš, to sa stane. Hej? Len vyznávaj a už to bude. Hej? Takže to je veľmi zlý smer, ktorý je humanistický a dostal sa do kresťanstva. My potrebujeme rozumieť, každý jeden z nás, kto sme. Hej? Je tu Boh, ktorý je stvoriteľ. My nie sme stvoriteľ. A Boh nás stvoril a my môžeme rôzne veci urobiť a stvoril nás ako bytosti, ktoré naozaj máme schopnosti, lebo nás Boh učinil alebo stvoril na svoj obraz. Hej? Ale my sme ľudia. My sme stvorené bytosti. Hej? My nie sme Boh a my nie sme ani anjeli. Boh stvoril duchovný svet a stvoril materiálny svet a do tohto sveta to všetko pripravil kvôli človekovi. Vieme, že prvý Adam, dobre, bol dokonale stvorený. Bol stvorený ako telo, duša a duch. Hej? Telo je to, čo máme a vyjadruje našu fyzickú stránku. Hej? A každý jeden z nás sme v tomto rozdielný. Hej? Niekto je širší, niekto je vyšší, hej? Niekto je uši. Hej? Každý sme iný. Niekto má veľký nos, hej? Veľké uši. Hej? Každý sme iný. Ale sme milované Božie stvorenie. Hej? Máme telo, to je tá vonkajšia stránka, ktorú máme. Máme dušu a ducha, to je tá vnútorná stránka. Hej? Ak by sme mohli rozdeliť, tak najjednoduchšie, duša je to, čo máme v nás neviditeľné, ktoré Boh nám dal, aby komunikovalo s materiálnym svetom, s ľuďmi, so zvieratami, hej? S rôznymi okolnostiami, vecami. Hej? A duch je to, čo nám Boh dal, aby komunikovalo s duchovným svetom, s Bohom. Hej? Pohode. To môže tam zostať. Takí sme stvorení boli. Medzi tým prišla jedna ťažká udalosť, hej? Do života tohoto stvoreného človeka Adama. Hej? Kedy sa rozhodol Adam, že odmietne svojho stvoriteľa, neposlúchne ho a zbúri sa proti nemu a bude spolupracovať s diablom. Hej? A hovoril mu Boh, vieš čo, Adam, hej? Toto aj toto nebudeš robiť a keď to budeš robiť, bude to mať taký dopad, že zomrieš. Hej? Ale fakt je taký, že tento Adam žil ešte 930 rokov. To znamená, že fyzicky nezomrel. Hej? Toho dňa, ktorého ma neposlúchneš, budeš robiť toto, hej? Zomrieš. Fyzicky nezomrel. Duševne nezomrel. Fyzicky začal degradovať, duševne začal degradovať. Ale to, čo sa udialo, tak nazvem to druhý Adam. Druhý Adam. To je ten iný Adam. Dobre? Hej? Jeho duch odumrel, zomrel. To neznamená, že prestal existovať, ale to znamená, že prestal plniť funkciu, plniť poslanie, ktoré mal. Hej? A preto Boh musel prvého Adama vyhnať z raja, lebo už nemohol mať vzťah s ním. Hej? Preto prišla bariéra, hriech, ktorý rozdelil Boha a človeka a preto človek, ten druhý Adam, sa dostal na cestu smerom od Boha do záhuby, do zahynutia a skončí v pekle. Hej? Ale keď Boh videl, že tento Adam sa dostal do stavu padlého Adama, Boh sa rozhodol
nie, že ho nechá tak a pustí ho a povedať, no tak si sa rozhodol, môžeš ísť do záhuby, do zajnutia, ale v nebesiach bola porada medzi Otcom, Synom a Svätým Duchom, bola porada. A hovoria, nenecháme to tak. Človeka, ktorého sme stvorili na svoj obraz a pre svoju slavu, nenecháme ho, aby večne zahynul, spolupracuje s diablom, aby sa dostal tam na miesto, kde Boh pripravil pre diabla a jeho anjelo. Hej? A rozhodol sa, že pošle, v Božom slove hovorí druhého Adama. Hej? Ale to je v skutočnosti tretí Adam. Hej? A viete, kto je to? To je Pán Ježiš Kristus. Pán Ježiš Kristus, ktorý prišiel ako Boh v tele, stal sa človekom, podobný tomuto Adamovi, nie podobný tomuto Adamovi, podobný tomuto Adamovi, tomu prvému, pôvodnému, bez riechu, bez odpadnutia, prišiel, žil pre nás, žil kvôli nám, nakoniec zomrel, zaplatil cenu za nás, bol pochovaný a stal z mŕtvych, zomrel, aby naše hriechy mohli byť odpustené a očistené a stal z mŕtvych, aby sme mohli byť pred Bohom ospravedlnení. Takže, aby sa z tohoto už nie prvého, ale druhého Adama nastala zmena a stal nový človek. Hej? Znovu dáme. Hej? Potrebujeme prijať tohoto tretieho Adama, alebo Pána Ježiša Krista. Hej? Hej? A Božie slovo hovorí, že ten, kto vierou príjme Pána Ježiša Krista, hej, príjme pravdu, že ja som hriešnik, Pán Ježiš za mňa zomrel, zaplatil cenu, poprosí ho o odpustenie, o očistenie a chce sa späť, chce Pána Ježiša vrátiť Bohu, aby sa mohol stať novým stvorením. Aby sa mohol stať iným, novým Adamom. Hej? Dobre? A prečo to som nakreslil tu, tak, hej? Pretože tá zmena, hovorí 2. Korinským, 5. kapitola, 17. verši. Ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Staré pominulo a hľa, všetko je nové. A keď my si vysvetlíme podľa nášho to slovo všetko, tak si myslíme, že super všetko. Takže už sme ani není ľudia, ale sme anjeli, už pomaly ako Boh. Ale v skutočnosti musíme rozumieť, čo sa udialo. To, čo sa pri prvom Adamovi udialo, že ten prvý Adam sa dostal k tomu, aby bol druhý Adam, tá základná vec, zásadná vec sa musela zmeniť. Keď si pamätáte Ján 3, 3. kapitola, 3., 4., 5. verš, hovorí Pán Ježiš, stretol sa s Nikodémom a hovorí mu, vieš čo, ty síce vieš veľa o Bohu, ty síce naozaj aj túžiš po Bohu a hľadaš Boha, ale ty sa musíš narodiť znova. Hej? To je veľmi dôležité, aby sme rozumeli, to nové stvorenie, o ktorom hovorí, že sme sa stali, keď sme prijali Krista, je tu. A napriek tomu, že sme Boží deti, máme staré telo a starú dušu. Hej? Staré telo a starú dušu. Hej? Takže prvá vec, ktorú potrebujeme v tomto kontexte rozumieť, že každý jeden Adam, už či Adam alebo Eva, každý jeden z nás, ktorý sme Adamovo pokolenie, sme milované Božie stvorenie. A tam to začína. Ak ja seba nepríjmem, že som Božie stvorenie,
a že som milované Božie stvorenie, tak celý život, už či nie som Božie dieťa, alebo som Božie dieťa, bude mať problémy. A preto mnohé z Božích detí, pretože túto pravdu o sebe neprijali, kvôli rôznym okolnostiam, vyrastali v rodine, kde to nefungovalo, alebo rodičia ich zanedbali, alebo boli odmietnutí, tlaky mali zo strany súrodencov a rôzne okolnosti ťažké. A preto majú pocit, že sú odmietaní, nemilovaní, odpísaní, nemajú hodnotu, nemajú identitu. Tá prvá základná vec. Ak chceme rozumieť, o čom dnes hovoríme tu, a hovoríme o posvetení, musíme rozumieť, že sme milované, Bohom milované a Bohom stvorené bytosti. To, že vyzeráme inak, každý jeden, a všimajte si, ja neviem, ja keď som bol mladý, a už nie som mladý, už som aj trochu starší, ale mal som také kučeravé vlasy, a viem vám povedať, že som chcel mať rovné, pretože som mal kučera. Mne sa to, čo som mal, sa mi nepáčilo. Chcel som mať rovné. A zaujímavé, že tí, čo mali rovné, chceli mať kučeravé. A keď som sa pozrel do zrkadla, videl som môj veľký nos. A vždy som bol s niečím, to, čo Boh stvoril, nespokojný. A keby som mal len rovné vlasy, tak by som bol niekto. Ale pretože mám také kučeravé, tak som... Dôležité v živote. Aj vás ako mladých, dospievajúcich, možno dospelých, je prijať svoju identitu a hodnotu, že sme milované Božie stvorenie. Už či sme Božie deti, alebo nie sme, to je prvá záležitosť. Prečo to hovorím? Pretože aj niekto, kto je Božie dieťa, ak túto otázku si nedorieši, že je milované Božie stvorenie, má celý život problém. Má celý život trápenie. Chodí na pastorácie pastorom. Chodí psychologom. Niekedy niektorí chodia kvôli svojej identite psychiatrom a túlajú sa a celý život nevedia prijať seba. Preto máme dnes aj tie všelijaké trendy a všelijaké pochody a už niekto nevie, či je chlapec, alebo je dievča, alebo je transexuál, alebo je toto, ale to je všetko pramení z toho, že sme neprijali Boha ako stvoriteľa a neprijali sme Boha ako toho, ktorý nás má rád. A stvoril nás každého iného a každého originál a každý máme v Bohu hodnotu. Ak Bohu nemáme hodnotu, tak nemáme žiadnu inú hodnotu. Tak potrebujeme sa presadzovať, tak potrebujeme druhých ovplyvniť, zmanipulovať, aby si nás vážili, aby si všimli, že aj my sme tu, aby toto, tamto. A všetko robíme preto, aby sme boli prijatí. Ja vás nepoznám. Aby ste rozumeli, ani nikto mi o vás nepovedal nič. Že ja neviem, ani neukazujem prstom na teba, pretože ty máš taký problém. Ja som ho mal, keď som bol dospievajúci. Pravdepodobne, že niektorí z vás máte, ale ja neviem. Ale ak ti Svätý Duch hovorí niečo dnes, ak ti Svätý Duch pripomína niečo, alebo ti osvietil niečo, povedz Bohu áno. Toto som ja. Ak sa posunieme len v tom, že sa príjmeme taký, aký sme, že sme milovaní a že sa nemusíme meniť. Keď som chodil na vysokú školu, bola jedna moja spolužiačka tam a ona sa tak namachlila, také mala červené, toto všetko mala namachlené. A ja som sa aj pýtal, že prečo to robíš? Prečo nie si spokojná, tak ako ťa Boh stvoril? Prečo potrebuješ si masku dať na sa... Nech ťa Pán Ježiš, halleluja, pomazanie, potrebujem zahrať. To som ja. Niekto zase potrebuje zahrať, pretože má pocit menej cennosti, ja som nula, potrebujem. Druhý zase všetci, uhnice sa idem ja. To je identita. Že sme neprijali seba.
A ja viem aj, že aj v škole, aj na iných miestach vás to učia. Ty si niekto, ty máš, ty ukáž im, he? Nie. Naša hodnota, ak nie je v Bohu, nie je ani v peniazoch, ani v dobrom aute, ani v peknom dome, he? Ani aute o výfuk dlhšom. Vôbec nie. He? A môžeš byť Božie dieťa a predsa nemáš žiadnu hodnotu a zmysel života a budeš sa len trápiť a budeš naháňať všetky vedlejšie veci a nikdy nebudeš spokojný. Rozumiete, prečo vám to hovorím ako prvé? Lebo ak si toto nedoriešite, nikdy sa nebudete vyvíjať a rásť v posvetení. Lebo to je deravé vreco. Do toho môžete hádzať stále a nikdy nebude. Vždy bude prázdne. Dobre? Takže niektorí z vás, ktorí ste tu, ste ešte v tomto bode. Ešte nie ste Boží deti. Pán Ježiš za vás zomrel. Boh vás miluje. Boh urobil zo svojej strany všetko, čo mohol. Už nemôže viacej. Ale ešte si stále tu. A si na ceste do záhuby, do zahynútia. A možno aj vieš, že ťa čaká peklo. A vieš, že tam nechceš ísť. Ani tam nemusíš ísť. Je tu Pán Ježiš, ktorý zomrel aj za teba. On ťa má rád. On ťa stvoril pre seba, stvoril ťa pre svoju slávu a on ti chce dať zmysel života. Chce ti dať hodnotu. Chce ti dať požehnanie, pokoj a radosť vo Svetom Duchu. Chce ti dať to, čo on má. Preto tá prvá záležitosť medzi tým a tým je prijať toho tretieho alebo druhého Adama. A to je Pána Ježiša Krista. A preto moja taká prvá otázka, čo sa týka toho vzťahu. Kde si? V ktorej skupine si? Tu alebo tu? Je zaujímavé, že aj tí, ktorí sú tu, aj tí, ktorí sú tu, majú podobné problémy. Ale rozdiel je to v tom, že tento človek nemá, kto by mu pomohol a nemá na svojej strane víťaza. Nemá toho, ktorý diabla, smrť a peklo porazil. Boží deti sú taktiež ľudia. Máme taktiež problémy. No, ja vám poviem, mne na začiatku povedali. Keď odozdáš život Pánu Ježišovi, nebudeš mať problémy. To pôjde jak po masle, haleluja, víťazstvo samé. A chcem povedať, to nie je pravda, to bola lož. To bola len, oni takto to prezentovali. Ani nevedeli často, čo vyprávajú. A keď prišli do môjho života tlaky a problémy, tak som si myslel, že Ježiš ma opustil, už nie som Božie dieťa, už je všetko zlé. A fakt je taký. Pravda je taká, že som bol Božie dieťa, aj som Božie dieťa, lenže som si musel vysporiadať to isté, čo aj ty, ale mám Pána Ježiša. Dobre? A to je rozdiel. Takže moja otázka, kde si? Tu si? Iste v tom prvom móde Adama nie si. Nikto z nás nie je. Ani Eva. Aj keď niekedy ženy si myslia, že oni sú v tom prvom móde, alebo dievčatá, hlavne ženy, keď majú hlavu nad sebou a neviem, ako to u vás funguje v rodine alebo v rodinách. Hovorí sa tak, že muž je hlava a žena je krk. A kam chce krk, tak otočí hlavu. Super. Boh nás stvoril, aby sme boli podľa jeho zámeru. Ak si žena, buď rada, že si žena a máš byť srdcom rodiny. Ak si muž, nebuď lajdák, zober zodpovednosť a buď hlavou. A bude požehnanie. Kde je Boží poriadok v rodine, tam je aj Božie požehnanie. A kde nie je Božie požehnanie, kde nie je Boží poriadok, tam nie je aj požehnanie.
Či sa nám to ľúbi, alebo nie, Boh je ten, ktorý určil, Boh nás stvoril takto, Boh aj určil poriadok pre naše vzťahy, aj pre manželstvo. Hej? Takže prvá otázka. Kde si? Tu? Alebo tu? Hej. Mám tú výsadu, mám tú možnosť chodiť aj po rôznych zboroch, rôznych cirkvách, rôznych krajinách. A poviem vám, zistil som, že veľmi veľa ľudí vo zboroch aj v cirkvách ešte stále sú tu. Nikdy neprežili znovuzrodenie. Hej? A viete, čo robia? Snažia sa žiť kresťanský život. Hej? Snažia sa napodobňovať kresťanov. Hej? Chodím teraz a slúžim medzi Romami veľa. Hej? Hej? A niektorí si myslia, že keď prestane piť, aj fajčiť, aj ženu byť, a už je dobrý kresťan. Vážne vám hovorím. A prídu do zboru, vidia, že dvíhame ruky, aj oni dvíhajú ruky. A s radosťou značení spievajú. Hej, ja ti odozdávam život, jak sme spievali, život svoj ti odozdám, toto, tamto. Hej? Ale bez života. Hej? A snažia sa robiť dobre. A naozaj robia dobre. Hej? Ale čo z toho, keď idú na ceste sú do večnej záhuby, do zahnutia? Čo z toho? Keď rozprávame o posvetení, nerozprávame že sa potrebujeme polepšiť. Viete, tu sme v tejto fázi. Každý jeden z nás sme sa narodili do nejakej rodiny. Rodičia sa snažili, už boli Božie deti, alebo neboli Božie deti, snažili sa nás nejako vychovávať, hej? A snažili sa nás viesť k slušnosti, toto sa patrí, toto sa nepatrí, takto jeme, nie. Hej? Hej? A teraz pozdravíš, dobrý deň, hej? A usmeješ sa. Hej? To sú také pravidla slušnosti. Ale skutočnosť, ak máme byť slušní a príjemní a jemní, musí to vyjsť zo srdca. Hej? A toto môže človek zahrať, ale ak to nie je zo srdca, tak Boh to vidí. Hej? Kde si? Kde si? Tu alebo tu? Snažíš sa len napodobňovať? Preto všimajte si, že nepoužívam kresťania. Tu ich je veľa. Na Slovensku je 85% kresťanov, ktorí s Kristom nemajú nič spoločné. Hej? To je náboženstvo bez Boha. Kresťanstvo bez Krista. Hej? A s týmto často majú hlavne problém deti, ktoré vyrastali v kresťanských rodinách. A sú naozaj slušné. Aj vedia sa správať, aj vedia, ako to má byť. Ale tam nie je život. Hej? A včera sme tu počúvali, ako Janko rozprával, keď prídu tlaky, keď prídu skúšky, hej? Tak tedy sa vidí, či je tam život, alebo nie. Hej? Všetci máme tlaky, aj neveriaci majú, aj my máme ako Boží deti. Lenže my máme niekoho, kto zvíťazil. Hej? Dobre? Odpovedaj si ty na otázku. Ak ešte dnes si sa nedostal, si tu a nedostal si sa a chceš, dnes je tvoj deň. Dnes je deň, kedy môžeš odozdať život Pánu Ježišovi. Lebo až tu nastáva oblasť posvetenia. Až tam. Neveriaci, alebo tí, ktorí nie sú Boží deti, sa nemôžu posväcovať, nemajú z čoho. Môžu to zahrať, môžu robiť dobré skutky, môžu sa nábožensky stváriť, hej? Môžu si čítať Bibliu, môžu sa modliť, ale nemá to v sebe život. Hej? Viete,
Ja vám rozprávam niečo, čo som ja zažil. Ja som vyrastal, moji rodičia úprimne milovali Pána Ježiša. Vyrastal som naozaj prostredí, kde ma viedli k Bohu. Ja som sa modlil, ja som si čítal Bibliu, ale Boha som nepoznal. Jak je to možné? Ale je to možné. Až prišiel deň, kedy Boh ku mne prehovoril a kedy som odozdal život Pánu Ježišovi. Si Boží dieťa? Si znovu zrodený. Hej? Ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. A to nové je tu. Hej? To je nový duch. Hej? Do toho nového ducha prichádza Svätý Duch a prebýva tam, je tu. Hej? A to nové stvorenie a ten nový duch ovplyvňujú to naše staré. Hej? Už či je to duša alebo telo, aby sme boli premieňaní, čo je proces, aby sme boli podobní Pánu Ježišovi Kristovi v charaktere. Hej. Posvetenie, spasenie je buď si spasený, alebo nie si. Je to Boží zázrak z milosti. Cez Pána Ježiša príjmeme to, čo Pán Ježiš urobil a staneme sa Boží deti. Ale posvetenie je proces. Je to proces, kedy my, ako naša bytosť, my ako človek, spolupracujeme s novým duchom, s tým novým stvorením a so Svätým Duchom. Aby naše staré telo a stará duša sa poddávala, podriaďovala, aby sa tieto veci v našom živote mohli meniť. Hej? Aby sme v tom procese, ako Boží deti, hej? Tu máme Pána Ježiša, ako Boží deti rástli, hej? Aby sme sa mu podobali v charaktere, aby sme rástli, aby sme boli na konci procesu podobní jemu. 1. Jánova, 3. kapitola, verš 1. a 2. hovorí o tom, že na konci toho procesu budeme podobní jemu. My nebudeme bohovia nikdy. My sme Božie stvorenie, milované Božie stvorenie. Ale keď sme prijali Pána Ježiša Krista, sme sa stali milované Boží deti. Hovorí, milovaní, teraz sme Božími deťmi. Nie sme kresťania, my sme Božie deti. Ešte nevyšlo najavo, čím budeme. Vieme, že keď vyjde najavo, hej, že mu budeme podobní, lebo ho uvidíme takého, aký je. A medzi tým, aký sme tu a aký je Pán Ježiš, je určitý proces. Posúvame sa. Hej? A je veľmi dôležité, aby sme prijali Ježiša ako svojho spasiteľa, ale v tomto procese je veľmi dôležité, aby sme spolupracujúci so Svätým Duchom dostali sa do toho, že príjmeme Ježiša aj ako svojho Pána. Hej? A preto toto je oblasť charakteru. Hej? Byť podobný Pánu Ježišovi Kristovi. Hej? Takže prvá oblasť, o ktorej sme tu hovorili, a je to fakt, hej? Prvá oblasť si milované, dobre, Božie stvorenie. Hej? Druhá oblasť, Božia vôľa je, aby si bol milované Božie dieťa. Hej? To je Božia vôľa. A tretia oblasť je, aby si bol milovaný Boží služobník. Dobre? To sú 3 úrovne v tom procese. Všetci sme milované Boží deti, nie všetci sme milované Božie stvorenie, nie všetci sú milované Boží deti. Sú ľudia, ktorí sú milované Boží deti a nie sú milovaní Boží služobníci. Takže ten proces spolupráce so Svätým Duchom a s tým novým stvorením premieňame sa vnútri, aby sme boli a žili ako milované Boží deti a potom, aby sme aj z toho, čo žijeme, viete, slúžiť znamená žiť. Hej? Počujete? Slúžiť.
znamená žiť. Že niečo žijem a to, čo žijem, ponúkne. Vieš čo, funguje to v mojom živote, skúsaj ty. Hej? To je služba. Hej? Nikdy nerozprávajte niečomu, čo vo vašom živote nefunguje. Hej? Hej? Ak to funguje v tvojom živote, to žiješ ako Božie dieťa, povedz, vieš čo, skús to aj ty, ideme do toho spolu, poď ideme. Hej? Hej? O tom je služobníctvo. Dobre? Ale keď sa rozprávame o charaktere, o posvetení, rozprávame viac menej, dôraz dávame na oblasť, aby sme žili ako Božie deti. A preto vás chcem poprosiť, aby ste si otvorili Božie slovo. V Galackým 5. kapitoli, verši 16. až 26. je opísaný tento proces. A hovorí sa tam o chodení duchom, o živote duchom a o vedení duchom. Hej? Takže všímajte si tam, nakreslím to takto. Hej? Všímajte si, tam to je Galackým. Dobre, Galackým 5. Dobre, všímajte si tam. Sú to skutky. Dobre, skutky a ovocie. Dobre? Všetko, čo sme, myslíme, hovoríme a robíme, buď sú to skutky, alebo je to ovocie. A tam Galatianom, keď si čítáte, verš 19 až 21, hovorí sa tam o skutkoch tela. Skutky tela. Je niečo, čo produkuje telo, a hovorí sa tam o ovoci ducha. Nehovorí sa tam tu sa nehovorí o ovoci tela. My zbierame ovocie toho, čo sme si zasiali tela. A nehovorí sa tu o ovoci, o skutkoch ducha, ale sa tu hovorí o ovoci ducha. To znamená, skutky sú to, čo sejeme, ovocie je to, čo žneme. Takže všimnite si ten obraz tam, aby ste nemali to pomýlené. Hovorí tam takto. Zjavné sú skutky tela, ktoré sú cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, nestudatosť, modloslužba, čarodejstvo, nepriateľstva, zvady, žiarlenia, hnevy, dráždenia, rôznice, závisti, vraždy, opilstva, hodovania a tomu podobné, čo vám predpovedám, ako som aj už prv povedal, že tí, ktorí robia takéto veci, čo? Nebudú dediť Božieho kráľovstva. Kto žije takýmto životom v skutkoch tela, nebude dediť nebeské kráľovstvo. Skutky tela, akékoľvek sa my snažíme dobre urobiť z tela, to nemá dopad, to má len dopad tu, nemá dopad na večnosť. A najčastejšie má dopad tu negatívny. Viete, keby tých 19, 20 a 21 bolo napísané pre neveriacich, tak by som povedal, no dobre, takže tak oni žijú, však to je normálne. Lenže toto sa hovorí o veriacich. To je napísané veriaci. Niektoré, teraz nehovorím, to je pre tých, ktorí sú v tejto skupine, to je normálny život. To je život v hriechu, je normálne. Ale tu sa hovorí o Božích deťoch, ktorým sa toto stalo byť normálnym. Bol som mladý, a už nie som, ale za týchto pár rokov, čo som prežil, poviem vám, všetky veci sa zmenili. To, čo nedávno medzi neveriacimi a by som povedal tak trochu nábožensky založenými bolo hriechom,
dnes to už medzi veriacimi nie je hriechom. Hej? A hriech sa nezmenil. My sme sa zmenili. Trendy sa zmenili. Hej? A to, čo niekedy bolo nenormálne vo svete, hej, dnes je normálne v cirkvi. Trendy sa zmenili. A my sme sa tomu prispôsobili. Hej? A vplyv tohoto sveta a tých demonických vplyvov, ktoré ovládajú svet, sa stal súčasťou cirkvi a Božích detí. Čo je tragédia. Hej? A keď si všimnite, no dobre, my povieme, a my nie sme až takí zlí, tu hovorí o cudzoložstve, však my sa snažíme žiť čistým životom. Hej? A o smilstve sa tu hovorí, hej? Hej? O modloslužbe, čarodenstve, však to nikto z nás nebol, to len Romovia sú zaťažení tým. Ale také nepriateľstva, zvady, žiarlenia, hnev, závisť, dráždenia a rôzne rozkoly, ten za, ten proti a tak ďalej. Však to je normálne, však každý má svoj názor, však je, hej? Dobre, hej? Závisť, opilstva, hej? Hodovania, alebo duch brucha, hej? Normálne. Čo to ty rozprávaš? Že to je normálne. Čo je normálne? Žiť v hriechu je normálne? Hej? Ak my, ako Boží deti, a sme Boží deti, nespolupracujeme s tým novým stvorením a s Svätým Duchom a nenecháme, aby naša duša, naše telo bolo premieňané. Hej? Chcem vám povedať, my budeme Boží deti, ale budeme žiť, ako keby sme Boží deti neboli. Opisuje to niečo z tvojho života? Ty vieš, že si Boží dieťa, ale žiješ, ako keby si nebol. Hej? Žiješ, ako keby si nebol. Hej? Napríklad, povedzme, náš rozum. Rozum. To je jedna časť tej našej duše. Hej? Božie slovo hovorí, dajte, tak jednoducho, priamo hovorí, dajte a bude vám dané. Je to pravda? Tak hovorí Božie slovo? Hej? Nikto nehovorí ameň. Hej? Áno. Lukáš 6:38 hovorí, dajte a bude vám dané. Hej? Dobre. A dobrú mieru natrasenú a takú dostanete. Jednoducho, Boží slovo hovorí niečo. A rozum hovorí, vieš čo? Nedaj, lebo keď dáš, nebudeš mať. Jak to daj a budeš mať? Že to nejde, to nemá logiku. Hej? Nedaj, drž. Hej? Hej? A nájdeš si 105 argumentov, prečo nedáš. Hej? A Boží slovo hovorí, daj. A budeš mať. Hej? A čím viac si držíme to, čo máme, hej? A nedáme a neposluchneme Boha, tým viacej sa nám to zosmradí, skysne nám to, zlodeji nám to pokradnú, mole nám to zjedia, hrdza zje. Hej? A miesto toho, že by sme mali z toho držania, z toho sebectva užitok, my máme len trápenie, nechuť. A viete, že najbohatší ľudia, ktorí sú na tomto svete, zomierajú v strachu, zomierajú, že sa zbláznili o to, že sa boja, že im niekto to ukradne. Hej? Alebo na burze len trochu ten index padne a polovica alebo tretina ich bohatstva, hej? Ktoré majú na 100 životov, keby žili, ešte stále budú mať. Hej? O čom to je? Hej? A zrazu, ak posluchneš Boha, hej, aj v materiálnych veciach, aj duchovne, že požehnávaš druhý, žiješ pre požehnanie druhý, zrazu máš radosť, máš pokoj. Hej, máš málo, nevadí, stačí, máš viacej, dávaš viacej a Boh ťa žehná, Boh požehná tých druhých a tí druhí ďalej dávajú a požehnaní sú všetci. Hej? A rozum to nevie pochopiť. Ak my nedovolíme Bohu a Svätému Duchu a tomu novému stvoreniu, aby ovplyvnil náš rozum, tak my nikdy nebudeme jednať ako Boží deti.
My síce budeme Božie deti, ale sa budeme správať. Budeme cítiť, rozmýšľať, robiť tak, ako keby sme Božie deti neboli. Hej? A preto nám Boh dal nové stvorenie, nového ducha, s ktorým môžeme mať vzťah s Bohom, a dal nám Svätého Ducha. Aby sme sa poddávali, nechali sa formovať, aby Svätý Duch nám mohol vysvetliť tú podstatu. A 22. verš hovorí v tej Galatianom 5. kapitoli, hovorí, ale ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. Proti takým veciam nie je to zákona. Hej? Ovocie. Niečo Duch Svätý alebo Boh urobí v tvojom živote, nejaký skutok, zapracuješ ho do svojho života a zrazu vyjde ovocie. To je ovocie Svätého Ducha. Chcem vám povedať, akokoľvek sa my snažíme a nespolupracujeme so Svätým Duchom, to sú jalové skutky. To sú naše snahy. My sa chceme ľúbiť Bohu. Hej? Viete, že Boží deti majú robiť dobré skutky. Áno, máme robiť dobré skutky. Ale nie preto, aby sme boli spasení. Nie preto. Ale preto, že sme spasení. Preto robíme dobre. Hej? Daj tam Galatským 6, 7 až 10. Hej? Hovorí Božie slovo tam. Nemýlte sa, Bohu sa posmievať nikto nebude. Boha nikto neoklame, neprekabáči. Čokoľvek človek seje, to bude žať. Hej? A tam hovorí ten 8. verš. Hej? Ak niekto seje v telo, z tela bude žať porušenie, skazu. Ale ak niekto seje z ducha, rozsieva spolu s duchom, z neho bude žať nielen život iný tu, ale večný život. A preto 9. verš hovorí, preto čínte dobre všetkým. Hej? Neumdlievajte, neochabujte, nasaďte sa, hej? Lebo svojím časom budete žať. A ten 10. verš hovorí, a začnite medzi svojimi domácimi. Robte dobre všetkým. Hej? Buďte požehnaní pre všetkých, ale začnite pri vašich domácich. Už je to tvoja rodina a už je to Božia rodina, ako hovorí tam najmä dáva dôraz na Boží deti. Začnite tam. Vzťahy v zbore, už či na mládeži alebo v celom zbore, sú najlepšie prostredie k tomu, aby sme mohli byť požehnaním jeden pre druhým. Tam sa učíme. A tam sa učíme aj robiť niečo a napriek tomu, že sme nedokonali, hej, ľudia nás príjmú to a rastieme a učíme sa aj zo svojich zlyhaní. Dobre? Zatiaľ zrozumiteľné. Hej? Takže čo vás chcem pozbudiť? Hej? Posvetenie je proces, kedy my sa naučíme spolupracovať s tým novým stvorením a so Svätým Duchom. A naučíme sa dovoliť mu, keď nám hovorí, čo sa týka nášho rozumu, našich pocitov. Hej? Koľko Božích detí je ovládané pocitmi? Hej? Ovládané pocitmi menejcennosti, ovládané pocitmi nehodnoty. Hej? Koľko Božích detí? Hej? A keď ja neviem, a keď ja nemám, a keď potom budem mať, potom niečo dám. No nemusíš ty mať to kým si to stačí. Hej? Nemusíš mať veľa, len to, čo máš, daj. Hej? A tak, ako budeš dávať, to sa bude rozmnožovať. Hej? Ak budeš čakať, že budeš mať veľa, aby si mohol dať, keď bude mať toľko, jak ten aj ten, tak nikdy nebudeš rásť. A nikdy sa nebude tvoj charakter meniť. Hej? A nikdy sa nebudeš v tej škále posúvať podobný Kristovi. Hej? A ešte menej, nikdy nebudeš môcť milovať nepriateľov. Hej? Ešte milovať Boha, jak tak, Boh je dobrý, robí nám dobre, takže ešte jak tak budeme milovať Boha. Ešte aj bratov, napriek tomu, že nie sú dokonali, a zatvoríme jedno oko a budeme ich milovať a aj odpúšťať im. Hej? Ale milovať nepriateľov? A
A žehnať im a modliť sa? To nie. Chcem povedať, bez tieto veci, o ktorých hovoríme, charakterové veci a veci posvetenia sa nedajú meniť. Bez moci Svätého Ducha, bez toho nového stvorenia. Nedajú sa meniť. My sa môžeme akokoľvek snažiť napodobňovať niečo, ale to je len herectvo. Hej? Dobre? Môžeme sa posunúť trochu ďalej. Keď si chcete viacej o tomto čítať, prečítajte si aj Rímanom 8. kapitolu. Dobre? O tom istom hovorí, o tom boji, keď sme hore, dolu a bojujeme a nevieme vyťaziť. A aj v Galackým 5. kapitole, aj Rímanom 8. kapitole hovorí 3 základné veci, ak chceme, aby to fungovalo. Žite duchom. 2, choďte. Všímajte si to tam. Choďte duchom. A 3, buďte vedení duchom. Vedený duchom. Ten duch je Svätý Duch. Nie. Dobre? Všimnite si to tam aj Galackým, aj Rímanom. Dobre? Môžeme sa posunúť trochu ďalej? Môžeme? Alebo chcete prestávku? Chceš prestávku? Môžeš ísť, keď chceš. Už? Choď. On si chce urobiť prestávku. Za všetkých. Oroduje za všetkých. Dobre, koľko? Ty si vedúci teraz? 5 minút aj s cestou tam a naspäť. A jakých? 5 minút slovenských, alebo 5 minút rumunských, alebo 5 minút rómskych? Jakých chcete? Dobre. Super, poďme do toho. Využite a budeme v druhej časti pokračovať. Ak niekto číta po slovensky a nemáte takúto knihu o Svetom Duchu od Johna Bevereho, môžete si ju zobrať úplne zdarma je pre vás. Dobre? Dobre? Aj tieto knihy, ktoré sú tu, sú zdarma, takže ak vás niečo oslovia, čítate po slovensky, môže to byť. Dobre? No, už sme všetci tu? Jožko, ako vyzeráme? Takže hovorili sme o tom, že Božia vôľa je pre každého, aby bol zachránený a spasený. To vieme dobre. Boh nás stvoril, sme milované Božie stvorenie. Božia vôľa je, aby sme boli milované Boží deti. A zároveň Božia vôľa je, aby sme boli aj milovaní Boží služobníci. Aby sme naplnili Boží plán, prečo nás stvoril v našom živote. Ale aby sa tá Božia vôľa mohla uskutočniť, aby sme sa mohli naplniť Božiu vôľu a dostať do toho, že na konci svojho života vieme, že sme naplnili Božiu vôľu, ideme domov. Už je to krátko ako Štefan, on bol mladý a ukameňovali ho, ale všimajte si, že keď Štefan odchádzal z tejto zemi, Pán Ježiš zo svojho trónu sa postavil, ste si to všimli, a vítal svojho služobníka. Ostatní plakali, že ho zabili. Jemu to nebolo príjemné, že ho zabili, prenasledovali a martýra, zabili ho pre Krista. Ale Pán Ježiš ho víta. Si naplnil Božiu vôľu, naplnil si svoj plán a môžeš prísť domov. Ja neviem, čo je Boží plán a Božia vôľa a ako dlho máme tu na tejto zemi žiť. Ja keď som mal 37 rokov, som prežil 2-krát pankreasové záchvaty, a už som mal zomrieť, žijem len z Božej milosti, Boh povedal, nezomrieš, budeš žiť. Hovorím, dobre, Pane, keď budem žiť, tak budem žiť pre teba a pre tvoju slavu a hotovo. A ostatné, takže už Boh mi predložil, roky života a žijem, Nevieme, kedy odídeme, ale máme odísť pripravený, Čo sa týka posvetenia, byť podobný Pánu Ježišovi charaktere a čo sa týka zasvetenia, byť podobný Pánu Ježišovi ohľadom toho, že to, čo nám Boh dal, dávame ďalej, slúžime na záchranu a spasenie ľuďom a na pozbudenie bratom a sestrám a tak ďalej. Dobre, takže
Chcem pokračovať ďalej. Hovorili sme o rôznych oblastiach posvetenia. Teraz budem hovoriť o ďalšej oblasti posvetenia a to je stráženie si svojho srdca. Viete, že všetky veci sa dejú v srdci? Najdôležitejšie to, čo je v nás, tam vnútri, je naše srdce. A ak by som mal povedať dnešným slovníkom, hard disk je tam. A my vieme, že čo je na hard disku, tak to potom vychádza na vonok. Tak je aj proces posvetenia, raz podobný Kristovi, alebo keď je na hard disku niečo zlé, to staré zo starého života, tak to pokračuje ďalej. Takže stráž si svoje srdce. Príslovie 4.23. Môžeš to dať tam? Príslovie 4.23. A ten kontext si prečítajte, ja teraz nebudem, ale prečítam to radšej, aby som nepovedal niečo. Príslovie 4.23. A hovorí tam Božie slovo, že stráž si svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Chráň si, stráž si. Ak si Boží dieťa, daj pozor na svoje srdce. A 20. verš až 27. čítam, tam len tak poradím rýchlo. Môj synu, pozoruj na moje slova a nakloň ucho mojim rečiam. Nech neodídu od tvojich očí a ostriajú prostred svojho srdca, lebo sú životom tým, ktorých nájdu a celému telu lekárstvom. Odstráň od seba prevrátenosť úst, zdial od seba krivolakosť stov, tvoje oči nech hľadia priamo vopred a tvoje víčka nech sa dívajú priamo pre teba. Urovnaj svoju stezku, svoje nohy a nech sú upravené všetky tvoje cesty. A neuhni sa ani napravo, ani naľavo a odvrať svoju nohu od zlého. To sa všetko deje v srdci. A preto, aby tam v srdci nezostalo to staré, ale prišlo nové, potrebujeme postaviť stráž. Toto je jedna z najdôležitejších vecí, ktorú dnes nielen medzi ľuďmi neveriacimi, ale medzi Božími deťmi nefunguje. My sme všetci bombardovaní rôznymi okolnostiami, rôznymi tlakmi. Už či je to zo strany diabla, bojuje o naše srdce, o náš postoj, už či je to je diabol, Satan, dobre? Už je to zo strany sveta a rôznych tlakov sveta, rôznych trendov, čo sa zdá byť normálne, ale v skutočnosti to zničí tvoj hard disk, tú podstatu. My potrebujeme sa naučiť. A toto diabol robí systematicky, že sa snaží nám pobúrať naše múry rozsudzovania a naše brány, tie, ktoré by mali byť cesty dnu a von, spáliť. Jednoducho zničiť. Do sveta internetu a do sveta týchto masmediálnych prostriedkov, ktoré útočia na nás a rôznymi inými spôsobmi, diabol rozvíril takú hladinu, že už nevieme rozsudzovať, čo je dobré a čo je zlé, čo je od Boha, čo je od diabla. Všetko, čo sa ponúka, je dobré. A ak niekto je Boží dieťa, a v spolupráci so Svätým Duchom nemá zbudované dobré hradby okolo seba a nemá dobre nastavené brány, to znamená brány rozsudzovania a prijímania. Toto je dobré, to si zoberiem, toto je zlé, to odmietnem, to zatvorím dvere. Chcem povedať, je zmietaný a dnes Boží deti veria tomu, čo je od diabla a myslia si, že je to správne, žijú ako keby Božie deti neboli, ani Boha nepoznali, ani si nečítajú Božie slovo, aby rozumeli, čo je od Boha, tak ďalej. Žijú z internetu, žijú zo smetiska celého sveta. Všetky smeti sú tam nahádzané a ľudia sa zbierajú. A potom si povieme, však my len chodíme tam na internet, také duchovné kázne, vyučovania. A chcem povedať, väčšina, 90% toho, čo počúvate kázne na internete, sú smeti. Sú lži, sú pravdepodobné veci,
Ak sa nenaučíte rozsudzovať, nemáte dobré ohradené srdce a nenaučíte sa rozsudzovať, čo je dobré a zlé a prijímať to dobré a zlé, tak budete zmietaní. Hej? Tak ovocie Svätého Ducha nebude vidno, budú vidno skutky tela. Bude vidno to, čo je diablové. Hej? A ja vás chcem poprosiť, aby ste v spolupráci so naozaj Svätým Duchom a tým novým stvorením postavili si stráž a naučili sa zo vzťahu s Bohom, so Svätým Duchom. Hej, sú 3 také dôležité oblasti, ktoré vám pomôžu. Nakreslím ich tu také 3, hej, ktoré vám pomôžu. Hej. Dobre? Takto. A to je Sväté písmo, to je Svätý Duch a to je svedomie. Hej. Keď si čítate Božie slovo, Boh nám zjavil, čo je pravda a čo je lož. Boh nám zjavil, čo je dobré a čo je zlé. Boh nám zjavil, čo je prospešné, užitočné, ako máme žiť a čo nie je. He? To vieme. Takže čítaj si Božie slovo v spolupráci so Svätým Duchom. Hej, keď si čítaš, nečítaj si, aby si čítal, nečítaj si, aby si vedel, ale popros Boha, aby ti hovoril. Popros Svätého Ducha, ktorý to tu zaznamenal, aby ti otvoril, aby si tomu rozumel, o čo tu ide. Keď sa tu hovorí nadovšetko stráži svoje srdce, aby si rozumel, že o čo tu ide. Že ti ide o život. Že ti ide o všetko. Hej? Lebo z neho pochádza život. Hej? Aby si rozumel tomu. Hej? Sväté písmo, zjavená Božia vôľa. Hej? Svätý Duch, vzťah a tvoje svedomie. Hej? Boh nám dal svedomie, to je naša vec. Sväté písmo, zjavená Božia vôľa a Svätý Duch, to je Božia strana. A naša je svedomie. Hej? A Boh nám dal každému jednému svedomie. Len si to trochu pripomente. Naposledy, keď ste niečo zle urobili. Vedeli ste, že je to zle? Presne vieme. A predsa to robíme. Presne vieme. A Svätý Duch, hej, trochu poštekli tvoje svedomie a svedomie ti nedá spať. Hej? A to nie je zlé, to je dobré. To je dobré, aby si nemohol spať, až pokým si to nedoriešiš. Hej? Pretože je tu proces, ako to nastáva. Viete, už diabol, alebo svet, alebo rôzne iné tlaky, informácie prichádzajú a je tu proces hriechu. Takže začína to postojom srdci. Tu sa to dám to čierne, aby to bolo iné. Tu sa to zakoduje, alebo už to je tam a nie je zmenené, to zo starého života. Hej? Znamená, je to srdce, postoj srdca, potom o tom premýšľaš myšlienky, to je, hej? Je to zaujímavé, že my nevieme, čo je v našom srdci. Najčastejšie nevieme. Až vtedy, keď o tom začneme premýšľať. Príde nám to do hlavy. Až vtedy my zisťujeme, že čo je v našom srdci. Či je to dobré a zlé. Ak máme dobré rozsudzovanie, zrazu si, že počkaj, však teraz pozerám sa na to dievča, hej, a toto nie sú čisté myšlienky, hej. Toto nie sú čisté pocity a túžby, hej. Rozumiete, čo hovorím? A až keď príde do našej hlavy, do našho premýšľania, do vedomého nášho, až vtedy zistíme, čo je v našom srdci. A preto je veľmi dôležité, aby sme, keď prídu myšlienky aj od toho zlého, alebo tie naše staré myšlienky, aby sme to dali Bohu. Hej? My nemôžeme, ako vtákov, ktorí lietajú nám nad hlavou, nejako im zabrániť, aby lietali. Ale môžeme zabrániť, aby nám si neurobili hniezdo na našej hlave. Aby sa to nezakorenilo tu. A ak to aj je tam, už z výchovy, alebo z starej prírodzenosti, ktorú máme od Adama a tak ďalej, aby sme to v spolupráci so Svätým Duchom vybrali von a dovolili tam, aby na to miesto prišlo správne. Hej? Takže myšlienky. Hej? V srdci ty nevieš, čo je, Boh vie. Myšlienky, my už vieme, čo je tam. Hej? A druhí nevedia, ale my vieme. Hej? Ak si nedávame pozor, už potom je jazyk. Hej? Už o tom rozprávame. Hej? A už o tom, keď povieme, niečo vyslovíš. Hej? Už všetci vedia.
že čo je v tvojom srdci. Všetci vedia. Hej? Zaujímavé je počúvať sám seba. Hej? Počúvať, keď sa nahnevaš. Hej? A presne vieš, čo je v srdci. Hej? No, čo s tým urobíš? Hej? Vďaka Bohu, že aj pre Boží deti, hej, to je proces posvetenia. Je tu milosť pokáňa. Už si zachytíš v myšlienkach, alebo si to povedal, alebo je to skutok. Dobre? Už si to aj urobil. Alebo je to zvyk. No to je proces. Zvyk. Alebo je to charakter. Dobre? Hej. To je proces, jak sa to posúva. Keď to nezachytíš v prvej fázi v myšlienkach a nevysporiadaš si, nečiníš pokánie, začneš o tom rozprávať a to ospravedňovať a že to je normálne. My sme len žartovali, my sme nepovedali, a čo sa ty na všetko urážaš, a ja som to myslel dobre a hej, rozumiete? Hej? Ale v skutočnosti sme zakerni, sme jej podpichli, sme jej ublížili, sme ju zhodili, sme seba povýšili, alebo čokoľvek, čo je to, čo nie je od Boha. Hej? Ale keď to urobíme, už je to skutok. Hej? Taktiež môžeme robiť pokánie. Ale opakovaním zlých skutkov z toho sa stáva zvyk. Zvyk. Zvykneme si, to je normálne. Však vždy som tak robil, vždy sme takto robili, však to je normálne. Hej? Hej? A keď si nedáme pozor a pokračuje to, tak to pomaly postupne zmení, formuje náš charakter. Hej? A pokým to je len zvyk, hej, je to ťažké zmeniť. Hej? Ale keď je to charakter, ten človek je prevrátený. Je Boží dieťa, ale je zákerný, je špinavý, je hrozný, kdekoľvek prejde, tam už tráva nerastie. Hej? Hej? A robí to vedome, robí to cieľene, napriek tomu, že je Boží dieťa, ale ničí ostatných. Hej? Hej? Neviem, v ktorej fáze sa nachádzate. Či ste Božie deti, alebo nie ste. Ale otázka, ak sme Božie deti, tak aké sme? Žijeme ako Božie deti. Žijeme podľa Svätého Ducha toho novostvorenia. Dovolíme, aby Svätý Duch a to nové stvorenie formovalo naše zmyšľanie, naše rozprávanie, naše cítenie, našu vôľu. V tam, čo sme hovorili, tá ďalšia vec v našej duši je vôľa. Čo chceš? Po čom túžiš? Hej, za čím sa vystierať? Za čím sa ženieš? Hej? Nezastavíte nič. Hej? Ako hráme fotbal. Nič duchovné, hej? Ale tam je vidno, kto je kto. Hej? Hej? Ako poviem, áno. A sme Boží deti, hráme fotbal. Hej? Hej? Ale beda niekomu, keď sa stretne s tebou. Hej? Pri najmenšom bude mať modrinu a možno zlámanú nohu. No. Však hráme fotbal, nie? O čom to je? Hej? Skúmajte. Prečo to hovorím? Keď si nestražíte srdce a je len jedna vec je zasadená, alebo je tam stará, zo starého života, alebo je tam nová zo života, ako ideš ďalej a toleruješ hriech. Hej? Hej? Kde si v tomto procese? Pretože, neviem, nakreslím to tu, hej? Dobre. Pretože každý ten hriech, ktorý si necháme tu, alebo dovolíme, aby bol zasadený, má určitý začiatok a má určitý koniec. Hej? Hej? A vždy je tu určitý proces. Hej? Začína to z malička. Končí to katastrofou. Hej? Poviem príklad, negatívny príklad, hej? O hriechu. Kráľ Dávid, keď mal ísť bojovať, sa rozhodol, že tam nepôjde. Nie, to je, len mal si naplniť svoju povinnosť. Veď on by tam ani v prvej linii nebojoval, druhý bojovali za ňu, ale mal tam byť. Nemusím ja tam byť všade, však čo, nech si oni bojujú tam. Hej? Druhá vec, bol lenivý. Hej? Druhá vec, obdivoval všetko to, čo mu Boh dal a kochal sa v tom, aký on má.
ten veľký hrad, aké má mesto, čo všetko on urobil. A tak, ako sa prechádzal po tých svojich výšinách, po tom svojom požehnaní. A zrazu si všimol tam, že za tými hradbami je nejaká žena. Hej? Hej? A ona sa tam kúpe. Hej? Normálnu hygienu si robí, kúpe sa tam. Hej? A mohol povedať, nech ťa Pán Ježiš požehná, maj sa dobre, hej? Si sa dobre, ideme dovidenia. Hej? Hej? A on sa zastavil a pozerá, a čo oči vidia, to srdce požiada, hej? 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 No tak je s pornografiou, tak je so všetkými týmito vecami, hej? Dobre? No? A keby tam skončilo, hej, mal by hriech, hovorí Božie slovo, že keď svojimi očami vidíš a srdci požiadaš, a už si zrešil, už si zosmilnil, alebo cudzoložil, pretože si spolupracoval s duchom smilstva a cudzoložstva. Hej? Ale to má pokračovanie. On to nenechal len tak. Viete, pekná, obdivoval nádherné Božie stvorenie. Jak nádherne Boh stvoril tú ženu. Potom povedal svojim služobníkom, choďte, dovedte mi ženu. Dovedte mi sem. Násilím mu dovedli. Ona nechcela ísť ku kráľovi Dávidovi. Ona nemala tam čo robiť. Ona bola verná žena svojmu manželovi, ktorý bojoval tam na fronte. Násilím mu dovedli. Kráľ, požehnaný Boží muž, ju znásilnil a vyspal sa s ňou. A potom všetko bolo v poriadku, halelúja, pomazanie, všetko je, ideme ďalej, až keď sa zistil, že je tehotná. Tak zavolal si toho svojho kamaráta, priateľa, ktorý bol ochotný dať život za ňou, Uriáša. Zavolal ho domov, vieš čo, choď sa vyspať so svojou manželkou. Akú službu mu robí, len aby svoj hriech zakryl. Keď nechcel ten spať, hovorí, jak ja môžem, oni tam bojujú, ja si tu môžem užívať so svojou ženou. Ja nemôžem. To neurobím. Tak ho opil. A nielen raz, opil ho viackrát, aby so svojou ženou spal, aby ten svoj hriech prikryl. A keď ani tak nechcel, viete, čo urobil? Poslal po ňom list, aby ho zabili tam na fronte. Boží služobník, kráľ Dávid. Hej? Prečo vám to hovorím? Ako to začalo? Pekne. Nezačalo to spolupráci s duchom smilstva a spolupráci s duchom vraždy, smrti. Rozumiete? Nikdy to nezačína tak, že ty chceš niečo urobiť, ale začína to pekne. Ak to naozaj nestrážime si svoje srdce a nezachytíme v tejto prvej fázi, a nenaučíme sa z toho, čo sme minule padli, ako ide diabol na nás. My sme v tom. Ešte ani sme nezačali a už sme v tom po uši. Toto je fáza, v ktorej my potrebujeme to zachytiť. Nie až keď už robíš tie skutky a si na to zvykol a máš pokazený charakter. Nie. Zachyť to v tejto prvej fázi, vtedy je možná zmena. Keď vieš, že niečo ide na teba, hovorí Božie slovo, Jakoba 4, 7 hovorí, podaj sa Bohu a zopri sa diablovi, on odíde. Diabol nemá právo na Boží deti. My mu dávame právo. My chceme zostať v tých starých veciach, ktorí sme boli, alebo chceme, ľúbi sa nám niečo, čo sa nám ponúka nové. Ako Božím deťom. Podaj sa Bohu, zopri sa diablovi, on utečie. On nemá právo na teba. Nemá právo. My mu dávame právo. Ale tu sme schopní, v tejto fáze sme schopní postaviť sa mu. Keď sme už tu, v tejto druhej fáze je zlé. Už vidíme aj my, že je zlé, už aj my sa necítime komfortne, tam sa nám to páčilo, to je dobre, všetko je. No, už sa pokazilo niečo, už je tehotná, už toto, tamto, rýchlo sa treba zosobášiť, aby to nevyzeralo zle, alebo riešiť to nejako inak, potratom, alebo Ale potom príde posledná fáza. A v tejto fázi, ak si tu nezastavil, v tejto fáze brzdíš, ste išli niekedy z kopca dolu na bicykli. No, zabrzdíte, ešte rýchlejšie.
tá sila toho hriechu z otrvačnosti ťa rozbije. Hej? Rozbije ťa, zničí ťa. Lebo diablovi nejde, diabol je prefíkaný. Diablovi nejde, aby ťa len trochu oklamal, aby ťa podviedol. Hej? Diablovi ide, aby ťa zabil, on je vrah. Hej? Sice začína pekne, začína tým, že dá návnadu a povie ešte, to je dobré, skús, všetci to robia, prečo by si ty nemohol? To nie je taká zlá vec, čo nepreháňaj to, nebuď tento fanatik nejaký, hej. No a tak, však všetci to robia, tak zober si tie návnadu ti hodí, ale keď to zhltneš, keď to zoberieš, hej, tak otočí stranu a povie, hej, ty si vedel, že je to hriech? Pozri sa, Židom 10.26 hovorí, že keď umyselne hrešíme, už po prijatí známosti už není milosť. Hotovo, koniec. Ty si Bože, si? Áno som. Vedel si, že to je veď. No pozri sa, tu máš Božie slovo. Bude ti citovať Božie slovo a teba zabil. Hej? Ponúka ti niečo krásne, ligotavé, hej? Ale keď to zoberieš, tak si ukradneš všetko, čo máš. Pokoj, radosť a všetko, čo máš Bohu. Hej? Vycúca ti, vypije ti krv, vypije ti všetko, čo máš. Hej? Ale to nie je jeho cieľ. Jeho cieľ je zabiť. Hej? Zavraždiť, zabiť, zničiť. Aby si večne bol, nie s Bohom, ale večne bol v pekle. Večne bol tam, kde je miesto pre neho. Hej? Takže, čo my robíme chybu? Hej? Ak toto nedáš pozor, v tom procese, neviem, kde si sa zachytil, už je to zvyk a robíš to normálne, ak je to charakter, nielen, že robíš to, ale to schvaľuje všetkým a to je dobré a si prevrátený a to je dobré a to je normálne a všetci to robia. Hej? Ale ak my zachytíme celý tento proces a naučíme sa, viete, čo my robíme? Robíme chybu v tom, že my robíme pokánie, využijeme milosť pokánia v tejto poslednej fáze. Sme sa rozbili, všetci o tom vedia, že sme zrešili, všetko je zlé, hanba je aj na nás, aj na celú rodinu, aj trápenie, ani sa nechceme ukázať, všetkým dáme pokoj, utekáme od všetkých, hej? A robíme z toho pokánie, hej? Z tohoto. Neviem, či ste sa zachytili v takej fázi, hej? Kedy ste nemali problém s tým, že ste niečo zobrali, čo nebolo vaše, ukradli. He? A problém bol len vtedy, keď to zistili, alebo keď to vyšlo najavo. Hej? To je s hriechom tak. Že my robíme najčastejšie pokánie z toho výsledku. Ale už v tej alebo inej oblasti sme v tom istom procese už tu znovu. Je otázka. A preto život Božích detí, ktoré tieto veci nemajú vysporiadané, je hore dolu, halleluja, a potom nešťastný, hej, hotovo, všetci dajte pokoj, všetko je zlé, hej, hore dolu. Nie. Naučte sa využiť milosť pokánia. Hej. Pokánie je postoj srdca. V srdci sa to musí zmeniť. Ten postoj sa musí zmeniť. Vieš, že je niečo dobré, vieš, že Svätý Duch ti to potrebuje, svedomie ti hovorí, že je to dobré, tak to rob. Tak tu v tejto oblasti je to čierne, nedáme čierne, dáme červené. Hej? Tu môžeš vedieť, že žiješ v plnosti Božej vôle. Kedy sa Božia zjavená vôľa, Svätý Duch ti to potvrdí a tvoje svedomie ti hovorí áno, môžeš ísť a robiť čokoľvek, čo je Božia vôľa a Boh za tým bude stáť a Boh to bude potvrdzovať. He? A to je cieľ. My nevieme všetko, koľko nám Boh zjavil, koľko nám Svätý Duch to potvrdí, svedomie, pridáme tomu svoje áno, chceme to, ideme do toho a zrazu sa deje Božia vôľa. Ale aj opačne, ak si nedáme pozor a robíme pokánie len z tých symptómov, z tých, jak by som povedal, to, čo ovocie a neriešime to od koreňa, vráca, zisti, kde začalo to, ako sa ten hriech rozvíjal, bez rozdielu, kde je to, v akejkoľvek fáze, vráca, a začne robiť pokánie s týmto, a ďalšie, čo sa rozvíjalo, až potom príde k tomu. Viete, keď zrešíme, čo robíme?
snažíme sa to prikryť. Príslove 28:13 hovorí, nešťastný človek, ktorý prikrýva svoje hriechy. Hej? Tomu, kto prikrýva svoje hriechy, sa nepovedie šťastne. Ale ten, kto vyzná svoje hriechy a opustí, ten dôjde milosrdenstva. Hej? Neprikrývaj svoje hriechy. Veď Boh ich vie, ty ich vieš a to stačí. Hej? Nemusia ich všetci vedieť. Keď ich už budú všetci vedieť, už bude veľmi zle. Takže neprikrývaj svoje hriechy. Zase niektorí majú obyčaj, že hovorí sa tomu, že pod koberec, to podme tu pod koberec. Hej? Hej? No ale už raz môžete v kúte pod koberec, ale keď máte už tam pár kusov, tak sa za každým podkynáte do svojich vlastných hriechov. Hej? Keď začnete klamať, raz, druhým klamstvom musíte ospravedlniť to prvé a tretím a štvrtým už neviete, čo bolo prvé, tak klamajte stále. A nepovieš, že si to nemal. To sme všetci v tom. No, už nevieš, čo je pravda potom. Hej? Vážne vám hovorím. Nie, toto sú kopce, tak podkynáš sa do svojich vlastných tých podkobercových. Nerob to. Čo robíme? Druhá vec, čo robíme, že ja za to nemôžem. Ja som chudák, ja som obeť. Ona za to môže, keby ona toto nepovedala. Adam povedal. Nie ja, Eva za to môže. Eva, vieš čo, nielen Eva, ty Bože za to môžeš, keby si mi nedal Evo, ja by som nezrešil. Bože, ty si mi dal Evu a Eva naviedla mňa a preto ty máš na tom podiel a Eva na to podiel. Ale ja som spravodlivý, ja som len obeť, no čo ja môžem. Neobvinite druhých. Nemusíte vyznávať hriechy druhých. Ale uvedomte si svoj hriech, o čo ide. To je veľmi dôležité. Nie, ideme Bohu a poprosíme, Bože, odpusti nám všetky svoje hriechy. Na to Boh nevie, čo má robiť. Nestíha reagovať na všetky hriechy, ktoré... Nie, hriechy sme robili konkrétne, hriechy potrebujeme konkrétne vyznať. Konkrétne vyznať. Áno, klamal som. Alebo ukradol som to. Alebo toho som podviedol. Rozumiete, o čom hovorím? Konkrétne. Pokým neviete, konkrétne nerozprávajte všeobecne. A keď povyznávate konkrétne veci, ktoré viete, napíšte si ich, lebo ich je dosť. Napíšte si ich a potom jeden za druhým. Dajte to Pánovi. Konkrétne. A potom poproste Pána Ježiša. Vieš čo, Pane Ježišu? Svätý Duchu, vieš čo? Ak je ešte niečo, čo som zabudol, ja neviem, alebo si nepamätám, daj mi ty vedieť. A on ti vysvetlí. Lebo nechce, aby sme žili v hriechu. Neži vo vedomom hriechu. Nikto z nás nie sme dokonali. Všimajte si, tam tu sme dokonali. Tu v tej oblasti sme dokonali. Preto to, že máme nového ducha a v ňom prebýva Svätý Duch, Boží deti budú spasené. Ale tu v tom procese posvetenia nie sme dokonali. A nebudeme dokonali. Budeme dokonali až v nebi. Ak budeš čakať, že budeš dokonalý, aby si mohol slúžiť Bohu, aby si mohol naplňať Božiu vôľu, tak nikdy nebudeš. A v nebi už nebude treba tvoje služby. Boh používa nedokonalých ľudí, ale nie ľudí, ktorí žijú v hriechu, ktorí žijú v vedomom hriechu, ktorí sú prevrátení. Hriech sa hnusí Bohu. Preto sa naučte vyčistiť si svoj hriech. Uvedomiť si svoj hriech, potom oľutovať svoj hriech. Nerozprávať Bohu, že zrešil som. Ale ak ti nie je ľúto, ak nemáš z toho trápenie, nemáš ťažké srdce z toho, že ja urobil som zle a ublížil som, no tak čo? Vieš čo, odpusti mi. No počkaj, ale ty krvácaš a ty, však nič sa nestalo, však odpusti, vieš, nemáš to brať až tak vážne. No nie, musí ma to bolieť. Musí mi to byť ľúto. Ja som teba zranil. Rozumiete? Čárchu toho. Uvedomte si, že ak by ste mali len taký malý hriech, ako je klamstvo, Pán Ježiš za ňo zomrel. Už to nie je malý hriech, keď Pán Ježiš musel za ňo zomrieť. Ak niekto musel za tvoj hriech zomrieť taký malý, ako je klamstvo, tak to už nie je malý hriech.
Niekto musel zomrieť. Hej? Takže uvedomte si, čo Pán Ježiš urobil. Hej? Dal život za tvoje zlyhanie. A preto chce, aby sme si to uvedomili a oľutovali a až potom s takýmto postom srdca išli Bohu a poprosili. Bože, toto som porobil. Hej? Vyznávali mu svoje hriechy, hej? A porozprávali mu všetko a poprosili, vieš čo, Bože, odpusti mi. Ja takto nechcem žiť. Ja som tvoje dieťa, ale v tejto aj v tejto oblasti žijem, ako keby som nebol. Zmiluj sa nado mnou. A zoberte jednu, druhú a tretiu. Hej? A ak je to vo fáze myšlienok, vysporiadajte si to s Bohom. Hej? Nemusíte to iným rozprávať. Ak je to vo fáze jazyka, ak si jazykom niekomu ubližili, vysporiadajte sa s tým. Ak to je v fáze skutku alebo zvyku a charakteru, tak máte si čo robiť, vysporiadavať. Hej? Takže niekedy bude trvať aj pol roka, pokým si jednu vec dáte do poriadku. Hej? A pôjdete za tým, aj za všetkými, čo ste. Ak ste to urobili len súkromne, medzi tebou aj mňou, tak urobte to súkromne. Ak ste to zhodili ho, alebo ponížili, alebo ubližili mu pred ostatnými všetkými, tak urobte to verejne. A povedzte, že áno, ubližil som tebe, ale urobil som zlé. A vyzdvihnite jeho obeť, alebo to, čo je bol zranený a vaše zlyhanie. A uvidíte, že na budúce sa vám nebude chcieť takto pokoriť a ponížiť. Radšej nebudete riešiť. Dobre, ideme na posledných 5 minút. Môžeme ešte 5 minút? Nie, áno. Nie Štefanovi 5 minút. Ani rómskych, ani rumúnskych. Dobre. Ja som tu mal o mnoho viacej vecí, tak ako zvyčajne. Cukriky nelietali, takže prežil som to. Ale chcem jeden príklad. Včera už bol spomenutý, za tých 5 minút mojich chcem využiť. Bol tu spomenutý Jozef. Charakterný Boží muž. Ja mám rád Božích mužov. Ale keď si všímate, väčšina Božích mužov dobre začala a zle skončila. Aj o takých je Božie slovo. Ale mám rád takých mužov, ktorí dobre začali a dobre skončili. A toto vám prajem. Aj ten príklad Jozefa, ktorý prejdeme si spolu, tak len letecky, vás chcem pozbudiť, aby ste všímali si, akými tlakmi on prechádzal. Poprvé, žil v rodine, kde ho vlastní bratia nemali radi, ale Boh ho mal rád a on žil s Bohom. Takže aj v okolnostiach, situáciách, ktorých bol milovaný od matky, milovaný od otca, matka mu zomrela, okolnosti nepriaznivé, veľa detí v rodine, ďalšie tri matky mal tam, takže nemal to jednoduché, ale miloval Boha. Miloval Boha. A pri tej situácii, jak miloval Boha a žil s Bohom, Boh mu zjavil, aký má plán pre jeho život. To je prvá vec, ktorú vám chcem povedať. Keď žijete s Bohom, žijete v čistote a posvetení, dovolte Bohu, aby vám hovoril. A to, čo vám Boh povie, zoberte vážne. Zoberte to vážne. Pán mu zjavil, že nejaké sny, že budú hviezdy, mesiac, snopy a viete, o čom to je? Ale on to zobral. Toto je Božia vôľa pre môj život. Sice nerozumiem všetko, ale toto viem, že sa stane. Toto bolo od Boha zo vzťahu, viem. Tam to začína. Veci Božie v tvojom aj môjom živote začínajú v Božom srdci. A keď my máme dobrý vzťah s ním, Boh skrze Svätého Ducha nám bude zjavovať. Nech ti zjaví Boh svoj plán a svoju vôľu pre tvoj život. Druhá oblasť. V tých okolnostiach, ktorých žil, jeho vlastní bratia ho nemohli zniesť. A intrigy a nebezpečenstva, tlaky boli, ale Jozef zostal verný Bohu. Aj keby ťa tvoji vlastní bratia nepochopili, aj keby ťa v tvojej rodine si mal ťažké situácie, aj keby ťa v zbore nepochopili, ty sa drž Boha. Drž sa Boha. A dnes aj tie útlanky, aj trápenia, viete, že najväčšie, ako by som povedal, zranenia sa udejú medzi tými, ktorí sú vám najbližší. Už sú to rodičia, už sú to súrodenci, a najdlhosiahlejšie zranenia sú tam. Odtiaľ sú. Viete, keď nás niekto zraní a cudzí je, tak poviete, maj sa dobre, dovidenia. Ale keď je to niekto blízky a ešte keď vám šlape na otlak na ten, čo aj vy viete, aj on vie, tak je to zlé. Dobre, ale zvládol to. Hovoríme o charaktere.
Ideme ďalej. Jeho vlastní bratia ho tak nenávideli, že ho chceli zabiť, ale boli dvaja z nich, ktorí povedali, neoplatí sa nám zabiť, radšej ho speňažníme. Radšej predajme ho a dostaneme za to peniaze. A nevedeli, že robia Božiu voľu, ani Jozef nevedel, že je to Božia voľa, ale aj toto zniesol. Takže všimnite si, keď si budete čítať život Jozefa, aké trápenie mal. Ako cesta hore na egyptský trón vedie cestou dolu. Zmenou charakteru. A prejsť s kúškami a celým tým tlakom. No, a potom, ako otrok sa dostal k Putifarovi, a Putifar ho povýšil. Viete, že väčšinu hriechov, ktoré Boží služobníci a Božie služobnice neurobili tedy, keď boli na dne, keď všetci tlačili na tedy, keď sa mali dobre. Aj Dávid, keď sa mali dobre, dajte si pozor. To je pásca pre Božích služobníkov. Dobre. A zrazu bol povýšený, a zrazu bol pán celého toho domu Putifarovho, rozkazoval všetkým služobníkom. A okrem Putifara aj jeho manželky, všetci mu boli podriadení. A bol veľký pán, väčší pán ako vo svojom dome pri otcovi, aj keď sa tam mal dobre. A mohol si povedať, teraz som ja niekto. Ale ďalej bol otrok. Vedel zniesť aj povýšenie. A nezostal v pýche. Dobre? A potom zistujeme, že ďalší tlak bol. Jediný človek, okrem Putifara, bola jeho žena, na ktorú on nemal dosah. A tá si ho zamilovala. A tá sa snažila ho zviesť a znásilniť, aby spal s ňou. A čo urobil? Všimajte si tie oblasti. Rodinné, potom pracovné, povýšenie. To niektorí nezvládajú, keď v práci dostanú povýšenie a plát. A potom zase pokušenia zo strany morálnej ženy, muži. On hovorí, ja nemôžem. Proti Bohu nemôžem zrešiť. A nemôžem ani proti Putifarovi, ktorý mi dôveruje zrešiť. A radšej išiel do väzenia kvôli tomu. Išli by ste nespravodlivo ako nevinní do väzenia, len aby ste si zachovali charakter. Sme ochotní trpeť aj nespravodlivo. Ak nie sme ochotní trpieť takéto veci, nebudeme ochotní zomrieť pre Pána Ježiša a pre službu pre ňa. No, ale Jozef bol. Takže miesto dobroty, miesto toho, že by si mu poďakovali, dostal sa do väzenia. Ale všimnite si, keď si všimáte, ale Boh bol s ním. Aj vo väzení bol Boh s ním. Aj ten vedúci väznice ho povýšil a zase bol tam šéf. Šéf väzňov a zase sa dostal na niečo. Ale bol ďalej vo väzení, otrok vo väzení. Ale aj to zvládol. A zrazu prišiel ten pekár, aj ten čašník a viete, ako sa to skončilo. A hovorí jednu vec. Viete čo? Mám toho dosť, už je to skoro 17 rokov, jak tu trpím. 13 rokov, jak tu trpím. A som vo väzení, neprávom som tu. Viete čo? Keď prídete, prihovorte sa tam. No, myslíte si, že sa prihovorili? Zabudli na ňu. Odpísali. Pomôž mi, ale chcem tvoju pomoc, ten tvoje peniaze. Príde syn za vami a chce vaše peniaze. Nechce vás, chce vaše peniaze. Alebo priateľ príde, chcem peniaze od teba, alebo urob mi niečo, ale nechcem teba. Nebuďte tak. Nakoniec dopadlo to dobre, pretože Boh mal s tým plán. Prišiel egyptský král, mal sen, zavolali a tady sa spamätal. Práve čo sa spamätal ten čašník, že mu bolo pomôžené. Ja poznám jedného, tam je vo väzení, nespravodlivo. Doveď sem. Vysvetlil všetko a povedal, vieš čo, ty si ten pravý človek. Teba ustanovím, budeš pánom na celý. My si nevieme predstaviť, čo to znamenalo. Egyptská ríša v tom čase bola najbohatšia vtedajšieho civilizovaného sveta. To je, keby ste boli nielen prezident, ktorý máte demokratické nejaké právomoci, aby ste boli
pán a vladár celej Ameriky. A môžete robiť, čo chcete. A s čím chcete, komu čo chcete dať. Hej? Hej? Z toho väzenia. Puh! A už nielen to, čo ste si snívali, že by ste chceli mať, ale máte toľko veľa, že neviete, čo s tým. Hej? Ale ani vtedy neopustil Boha. Vtedy jeho bol pevný charakter. Hej? A Boh všetko pripravil, aby nakoniec mohol sa naplniť Boží plán. Hej? Aby Jakob a tí jeho deti, alebo tí bratia Jozefovi nezahynuli večne. Hej? Aby neboli zatratení, aby celý Egypt, nepriateľský Egypt bol zachránený. Hej? A keď prišli tí 7 rokov tej chudoby a biedy, tak celý Egypt nielenže bol zachránený a že mal všetko, hej? Ešte pozbieral všetko bohatstvo, lebo všetci mu doviezli, len aby mohli prežiť. Hej? Takže znásobilo sa to bohatstvo všetkých. Hej? A potom prichádzajú jeho bratia a tvária sa, haleluja, sem tam, hej, a my sme takí dobrí, my chceme, hej. A on ich pozná a odpustí im. Hej, charakter, odpustím. Hej. Poslednú vec, ktorú chcem povedať, a prešlo mojich 2x5 minút. A hovorí svojim bratom, aj tým jeho deťom hovorí, viete čo? To, čo sa udialo v mojom živote, to Boh naplánoval. Ja sa vám nepomstím, lebo toto je Božia vôľa a ja viem, že to, čo Boh zasľúbil Abrahamovi, to sa splní. Keby ja som nebol na správnom mieste, v správnom čase a nemal správny charakter, my by sme tu nežili, ale ani Mesiáš by sa nenarodil. A preto vám hovorím, viete čo, keď zomriem, mňa tu pochovajú, lebo Abraham bolo sľúbené, že budú v Egypte 400 rokov. Hej? Ale moje kosti zoberiete a dáte do zasľúbenej zemi. Hej? Hej? A to sa udialo o 400 rokov. Hej? On videl vo viere ďalej. A videl aj Mesiáša. Videl, rozumiete? Dovolte Bohu, aby vám zjavoval. Posluchnite Boha. Spolupracujte s ním. Nechajte si meniť charakter. Aj keby ste išli cez akékoľvek okolnosti. Nech sa Boh oslaví. Nech sa udeje Božia voľa. Toto vám prajem. Nech sa udeje Božia voľa. To, čo je najlepšie pre tvoj život, je to, čo naplánoval Boh pre teba. Nesnažme sa my mať svoje vízie, svoje plány, ale dovolme Bohu, aby nám zjavil, zoberme to, žime a nepremárnime, jak ten Ezau, ktorý za misu šošovice rozpredal všetko a aj prvorodenstvo je všetko. Ale dôverujme Bohu, že Boh vie, čo robí. A hovorí Rimanom 8:28, že tým, ktorí milujú Boha, všetko napomáha dobrému. Cez čokoľvek prejdeš, Boh to otočí na dobré a on sa oslávi. Či zomreš ako Jozef, či zomreš ako Štefan mučenickou smrťou, či neskôr ako Ján, taktiež mučenickou smrťou. To nevadí. Pohode, ale si naplní Božiu vôľu a môžeš ísť domov. Haleluja. Nech vás Boh žehná, bolo mi cťou hovoriť ku vám. Buďte požehnaní.